3. decembra 1994 vyšla herná konzola Sony PlayStation. Originálny PlayStation mal byť iba dodatok pre konzolu Super Nintendo Entertainment System. Ale partnerstvo medzi Sony a Nintendo zlyhalo a projekt PlayStation mal byť zrušený. Nakoniec Ken Kutaragi presvedčil Sony, aby vyvinuli vlastnú konzolu a tak vznikol prvý PlayStation. PlayStation sa stal fenoménom s celosvetovým úspechom a symbolizoval zostup spoločnosti Sony v hernom priemysle. Stal sa prvou platformou počítačovej zabavy, ktorá prekročila hranicu 100 miliónov predaných kusov. Koncom 90. rokov Sony dokázalo prekonať etablovaných rivalov Sega a Nintendo na globálnom trhu videoher. Začiatkom roku 1997 médiá informovali o vývoji novej konzoly od Sony, ktorá mala byť spätne kompatibilná s pôvodným PlayStationom, obsahovať vstavaný DVD prehrávač a možnosť pripojenia na internet. Napriek týmto správam Sony oficiálne popieralo akýkoľvek informácie o vývoji nástupcu. Ale nikto vtedy nevedel, že na PlayStation 2 sa začal pracovať hneď po vydaní PlayStation 1, čiže už v roku 1994. Volám sa František Uličný, tvorím herný a informatívny obsah, daj odber, ak chceš vidieť viac, a v tomto videu sa pozrieme na najpredávanejšiu konzolu na svete. Informácie o vývoji PlayStation 2 boli striktne tajné, no Ken Kutaragi, hlavný dizajner pôvodného PlayStationu, sa údajne začal venovať vývoju druhej konzoly približne v období, keď bol pôvodný PlayStation uvedený na trh koncom roku 1994. V priebehu vývoja PlayStation 2 dostali zamestnanci spoločnosti Argonaut Games prostredníctvom zmluvy s výrobcom polovodičov LSI Corporation úlohu navrhnúť renderovací čip pre budúcu konzolu od Sony. Jess Sun, zakladateľ Argonaut Games, zdôraznil, že jeho tým nemal pri vývoji žiadny priamy kontakt so Sony. Bez ich vedomia Sony pracovali na vlastnom návrhu čipu a inštruovali iné spoločnosti vrátane Argonaut Games, aby navrhovali renderovacie čipy, pravdepodobne s cieľom diverzifikovať možnosti a pristupovať k rôznym perspektívam v rámci vývoja konzoly. Chris Deering, ktorý v tom čase zastal pozíciu prezidenta v spoločnosti Sony Computer Entertainment Europe, zdôraznil, že medzi vedením spoločnosti Sony existovala určitá obava týkajúca sa výroby konzoly, ktorá by mohla znova zachytiť alebo dokonca prekonať úspech pôvodného PlayStationu. Táto obava mohla byť spojená s vysokými očakávaniami s úspechom, ktorý pôvodný PlayStation dosiahol a s tým, že vytvoriť podobný alebo ešte väčší úspech by mohlo byť náročné a rizikové. Od prvého dňa na PS1 som začal premýšľať o tom, čo by som urobil, aby som zabezpečil, že PS2 vyhrá druhé kolo. Nintendo a Sega nikdy nevyhrali dve kolá po sebe. Vraveli sme, že je to ako vyhrať dve zlaté medaily na dvoch olympijských hrách za sebou. Jednoducho sa to nikdy nestalo, takže som si to stanovil ako môj osobný cieľ. CPU konzoly PlayStation 2 je 64-bitový Emotion Engine založený na R5900, vytvorený spoločnosťami Sony a Toshiba. Emotion Engine má 8 samostatných jednotiek, ktoré plňa špecifické úlohy a sú integrované do rovnakej matrice. Taktovacia frekvencia je 294,912 MHz. Systémový I.O. procesor bol navrhnutý na základe CPU PlayStation 1 a zabezpečuje plnú spätnú kompatibilitu s PlayStation 1 hrami. Podľa Phila Harrisona bola za konceptom názvu Emotion Engine aj veda. Myšlienka, ktorú Kutaragi a jeho tým inžinierov vytvorili, bola taká, že CPU bude schopné nielen mať čísla, ale aj poskytovať také matematické schopnosti, ktoré by boli potrebné na simuláciu emócií. Bol to veľmi široký a znešený cieľ. A nemyslím si, že sme ho zrealizovali celkom tak, ako sme plánovali. Bol to však začiatok procesu, v ktorom ste zmenili spôsob, akým sa hry vyvíjali v kóde, aby boli uveriteľnejšie. Veľmi ma zaujali reakcie hardcore odborníkov na silikonové čipy, pretože sa rozdelili na dva tábory. Ten tábor bol, neverím tomu, všetko je to vymyslené. A druhý tábor bol, verím tomu, a nie možné, že by som to niekedy dokázal vyrobiť, pretože to príliš komplikované. Ken dokázal, že sa všetci mylili. Mohli sme to vyrobiť a mohli sme to vyrábať vo veľkom množstve. To bol moment, keď sa spoločnosť Sony Computer Entertainment zmenila z iba hernej spoločnosti na významného globálneho hráča v dizajne silikonových čipov.
Emotion Engine bol zameraný na špeciálne využitie v hernom a multimediálnom prostredí, na rozdiel od všeobecných počítačových procesorov. Bol navrhnutý s ohľadom na zvládanie komplexných úloh spojených s vykresľovaním 3D grafiky, spracovaním hernej fyziky a riadením rôznych aspektov herných zážitkov. Jeho schopnosť vykonávať viacero výpočtov súčasne pomocou paralelného spracovania bola kľúčová pre zvládnutie náročných výpočtových požiadaviek pri hrách, umožňujúc detailnejšiu grafiku a realistickú hrateľnosť. Avšak unikátna architektúra Emotion Engine predstavovala výzvy pre vývojárov. Aj keď poskytoval vysoký výkon, plné využitie jeho potenciálu si vyžadovalo plné pochopenie jeho architektúry a niektorí vývojári považovali prácu s ním za náročnú. Jeden programátor, ktorý chcel zostať v anonymite, povedal: Sony poskytli rozsiahlu knižnicu s PlayStation 1. Knižnica urobila väčšinu práce, ale s PS2 žiadna knižnica neexistuje. Musíme vytvoriť vlastnú knižnicu, ktorá prináša svoj vlastný súbor problémov, pretože existuje toľko možností na dosiahnutie rovnakých výsledkov. Grafický procesor s názvom Graphics Synthesizer bol prispôsobený pre konzolu PlayStation 2 a je schopný vykresliť až 75 miliónov polygónov za sekundu. Grafický procesor beží na taktovacej frekvencii 147,456 MHz. PlayStation 2 dokáže natívne zobraziť výstup rozlišenia na SDTV a HDTV od 480i do 480p a niektoré hry, ako napríklad Gran Turismo 4, podporujú vylepšené rozlišenie 1080i. Konzola taktiež ponúka možnosť inštalácie harddisku do rozširujúcej pozície na zadnej strane. Nebol to však Emotion Engine a Graphics Synthesizer, ktoré dali PS2 silu osloviť publikom mimo hráčov. Veľkou súčasťou toho bol integrovaný DVD prehrávač. Medzi rokmi 1999 a 2000 bežné DVD prehrávače v priemere stali $670. Cena PlayStation 2 pri uvedení na trh v roku 2000 bola $299. Čiže ste dostali hernú konzolu a DVD prehrávač v jednom za polovičnú cenu. Táto stratégia bola rovnaká pri PlayStation 1, kde mohla byť použitá ako CD prehrávač na hudbu. Zahrnutie DVD prehrávača pomohlo presunúť herné konzoly zo spálne alebo detský izieb do obývačky. Nemuseli ste ho schovať pre prípad, že niekto prišiel na navštevu, takmer sa z neho stal doplnok životného štýlu. Ľudia boli hrdí, že majú vo svojom byte PlayStation. Software pre PlayStation 2 bol distribuovaný predovšetkým na DVD-ROM, pričom niektoré tituly boli publikované na modrom CD-ROM formáte. PlayStation 2 podporuje pamäťové karty a ovládače PlayStation jednotky. Pôvodné pamäťové karty PlayStation sú však kompatibilné len s originálnymi hrami PlayStation a nie všetky funkcie ovládačov, napríklad analogové tlačidla, môžu byť podporované vo hrách pre PlayStation 2. Štandardná pamäťová karta má kapacitu 8 MB a je vybavená šifrovaním Magic Gate. Okrem toho je k dispozícii viacero pamäťových kariet od iných výrobcov než Sony, ktoré umožňujú väčšiu kapacitu pamäte než štandardných 8 MB. Používatelia PlayStation 2 mohli hrať určité hry online prostredníctvom dial-upu alebo širokopásmového pripojenia. Pre pôvodné modely bolo potrebné mať sieťový adaptér PlayStation 2. Na rozdiel od konkurenčnej služby Xbox Live od Microsoftu, ktorá bola založená na predplatnom, online hranie na PlayStation 2 záviselo od jednotlivých vydavateľov hier a bežalo na serveroch tretích strán. Väčšina hier s online možnosťou vyžadovala širokopásmové pripojenie na internet. Ovládač DualShock 2 pre PlayStation 2 si zachováva väčšinu rovnakých funkcií ako jeho predchodca. Novšie však zahŕňa citlivosť analogového tlaku na viac ako 100 jednotlivých úrovniach. Čiže ak si spomínaš na to, ako si hral PlayStation 2 a mal si pocit, že čím silnejšie stlačíš tlačítko, tým rýchlejšie ideš v závodnej hre, tak to nebol len pocit, ale naozaj to tak fungovalo, aspoň pri hrách, ktoré túto funkciu podporovali. A oproti svojmu predchodcovi bol ľahší a mal dve ďalšie úrovne vibrácie. Pre porovnanie, PlayStation 2 je 8,7-krát rýchlejšia oproti PlayStation 1. Má 32 MB pamäte RAM, čo je 16-krát viac oproti PlayStation 1. Väčšina hier bolo uložených na jednovrstvových DVD diskoch, ktoré mali kapacitu 4,7 GB, čo je 6,7-krát viac než uložená kapacita 700 MB CD-čiek. Neskôršie hry boli uložené na dvojvrstvových DVD diskoch, ktoré mali kapacitu 8,5 GB, čo je 12-krát viac než uložená kapacita CD-čiek. Toto je fotka z roku 1992. Vyzerá veľmi povedomo, že? Toto je Atari Falcon 030 Microbox. Je to nevydaný počítač od spoločnosti Atari. Keď sa pozrieme na oficiálny patent PlayStation 2 z roku 1992,
1999 v referenciách vieme nájsť Atari Falcon. Sony si obľúbili dizajn, pretože umožňoval spotrebiteľom umiestiť konzolu buď vertikálne alebo horizontálne. Z tohto dôvodu sa rozhodli navrhnúť logo PlayStation tak, aby si ho spotrebiteľ mohol ľahko otočiť podľa toho, ako je konzola položená. Tei Goto, dizajner, ktorý navrhol úplne prvý PlayStation ovládač, mal na starosti aj dizajn PlayStation 2. Trojuholník sa vzťahuje na uhol pohľadu. Má reprezentovať niekoho hlavu alebo smer. Tvorec označuje kus papiera. Má reprezentovať menu alebo dokumenty. Kruh a X predstavujú rozhodovanie. Buď áno, alebo nie. Grafika PlayStation 2 v reálnom čase nemá žiadne obmedzenia. Preto som si vybral čiernu farbu, pretože predstavuje nekonečnosť vesmíru. Modrá na druhú stranu predstavuje inteligenciu a prúdenie života. Sony oznámili PlayStation 2 2. marca 1999 a predstavili ju na Tokyo Game Show 20. septembra 1999 a predviedli plné hrateľné demo pripravovaných hier pre PlayStation 2 vrátane Gran Turismo 2000, neskôr vydaný ako Gran Turismo 3 A-Spec a Tekken Tag Tournament, ktoré ukázali grafické schopnosti a silu konzoly. The PlayStation is alive with groups coming together. Boy band groupies mingle happily with football mascots. Meanwhile, stock market traders compete with each other to see who can put on the best display of their skills. One trader gets carried away and ends up in danger. The pit crews defend their territory fiercely. Such is life on the PlayStation. Na marketing pre PlayStation 2 Sony sa rozhodli ísť iným smerom a najali amerického filmára Davida Lyncha. Lynch získal uznanie kritikov za svoje filmy, ktoré sa často vyznačujú surrealistickými a snovými vlastnosťami. Pracoval na filmoch ako Blue Velvet a Dune a na seriáli Twin Peaks. Spolu so Sony odštartovali marketingovú kampaň v jeho štýle s názvom The Third Place. Third Place nie je minulosť, prítomnosť ani budúcnosť. Reklama zobrazuje myšlienku, že PlayStation 2 je portálom do inej dimenzie. Preto napríklad jedna z prvých reklam na PlayStation 2 je reklama na PlayStation 9, ktorá symbolizuje, že PlayStation 2 je len začiatok. New for 2078. PlayStation 9's new electronic spores tap straight into your adrenal gland. PS9 has improved retinal scanning, a mind control system, holographic movie surround vision. And telepathic personal music. The ultimate just got better. PlayStation 9. Teleport yours today. Sony PlayStation 2 will be the biggest thing to come along since TV was invented. PlayStation 2. PlayStation. PlayStation 2. Newest, fastest video game system ever. PlayStation 2 bola uvedená na trh 4. marca 2000 v Japonsku, 26. oktobra 2000 v Severnej Amerike a 24. novembra 2000 v Európe. Predaj konzol, hier a príslušenstva dosiahol v prvý deň $250 miliónov, čím prekonal $97 miliónov zarobených v prvý deň Sega Dreamcastu. Po uvedení na trh bolo ťažké nájsť jednotky PS2 na pultoch maloobchodníkov kvôli oneskoreniam výroby. Ďalšou možnosťou bolo zakúpenie konzoly online prostredníctvom aukčných webových stránok ako je eBay, kde ľudia zaplatili za konzolu viac ako $1000. PlayStation 2 sa spočiatku predávala dobre, čiastočne na základe sily značky PlayStation a spätnej kompatibility konzoly. Spätná kompatibilita bola široko vnímaná ako žiaduca funkcia pre spotrebiteľov, ale pred PlayStation 2 mala skutočnú spätnú kompatibilitu iba jedna konzola, Atari 7800. Väčšina firiem nedávali túto funkciu do svojich konzol kvôli zvýšeným nákladom na hardware a obávam priemyslu. Do 31. marca 2000, menej ako mesiac po uvedení na trh, sa v Japonsku predal celý inventár 1 milióna 400 tisíc kusov. PlayStation 2 bola tak úspešná, že spôsobila problémy pre Sega nielen finančne, ale aj konkurenčne a Sega oznámili ukončenie Dreamcastu v marci 2001. Len 18 mesiacov po jeho úspešnom uvedení na trh
trh a odvtedy Sega nevydali novú konzolu. Co Segy sa stali vývojári hier tretej strany. Napriek tomu, že Dreamcast stále dostal podporu až do roku 2001, PlayStation 2 zostala jedinou konzolou 6. generácie viac ako 6 mesiacov, než čelila konkurencii nových rivalov GameCube od Nintendo a Xbox od Microsoftu. No analytikou predpovedalo tesný trojitý zápas medzi tromi konzolami. Xbox mal najvýkonnejší hardware, GameCube bola najlacnejšia konzola a Nintendo zmenilo svoju politiku, aby podporilo vývojárov tretích stran. Zatiaľ čo PlayStation 2 bola teoreticky najslabšia zo všetkých troch konzol, mala náskok vďaka svojej nainštalovanej základni a silnému odhodlaniu vývojárov, ako aj vstavanému DVD prehrávaču. Xbox vyžadoval adaptér, zatiaľ čo GameCube úplne chýbala podpora. Štartovacie tituly na PlayStation 2 boli priemerné, ale to sa zmenilo počas zimných prázdnin v roku 2001 s vydaním niekoľkých veľkých titulov, ktoré udržali dynamiku predaja PS2 a odrazili jej novších súperov. Sony tiež kontrolovalo Xbox zabezpečením časovaných exkluzívnych hier pre PlayStation 2, ako sú séria Grand Theft Auto a Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty. V maji 2002 Sony znížilo cenu konzoly z $290 na $199 v Severnej Amerike, čím sa vyrovnala s cenou GameCube a bola o $100 lacnejšia ako Xbox. Na rozdiel od Dreamcastu, Sony v začiatkoch nevenovali veľa pozornosti online hraniu, ale to sa zmenilo so spustením online schopného Xboxu. Súčasne s uvedením Xbox Live vydali Sony koncom roku 2002 sieťový adapter PlayStation 2 Network Adapter s niekoľkými online titulmi ako napríklad SOCOM US Navy SEALs, aby ukázali svoju aktívnu podporu pre hranie cez internet. Sony intenzívne inzerovalo a ich online model mal podporu od Electronic Arts a EA neponúkali online tituly pre Xbox až do roku 2004. V septembri 2004 Sony predstavili nový, tenčí model PlayStation 2 Slim, ktorý mal integrovaný sieťový adapter. Aby uvoľnili miesto pre nové modely, firma zastavila výrobu starších modelov, aby distribučný kanál vyprázdnil svoje zásoby. No narazili na problémy s výrobou, pretože podcenili dopyt a došlo k oneskoreniu výroby nových konzol. Tento problém sa ešte zhoršil v Británii, keď ruský ropný tanker uviazol v Suezskom prieplave, čo zablokovalo loď z Číny s PlayStation 2 smerujúcimi do Spojeného kráľovstva. Startup PlayStation 2 je jedinečný tým, že sa dynamicky mení podľa počtu uložených hier na pamäťovej karte. Ak nemáte žiadne uložené hry, startup vyzerá čisto. Ak máte uložené hry, sú reprezentované bielými vežami, ktoré sú vysoké podľa toho, ako dlho ste hru hrali. Dĺžka startupu tiež závisí od rýchlosti, ako PlayStation 2 dokáže načítať disk, a môže byť krátka alebo dlhá. V roku 2002 29-ročný správca poštových objednávok z anglického mesta Banbury, Dan Holmes, si legálne zmenil svoje meno na PlayStation 2. Pán PlayStation 2 sa pokúsil oženiť so svojou konzolou a povedal: "Zažartoval som o svadbe z PlayStation a spýtal som sa niekoľkých farárov, či by túto službu urobili. Nevyzerali byť nadšení." Pán PlayStation 2 hral videohry viac ako 4 hodiny denne a dovtedy minul na hry 7000 libier. Povedal, že si ho všetci doberali kvôli jeho láske k PS2, takže považoval legálnu zmenu svojho mena na pán PlayStation 2 za ďalší logický krok, samozrejme. Sony dokonca údajne komentovali Danovú zmenu slovami: "Toto ukazuje obrovskú lojalitu." PlayStation 2 bola taký hit, že dokonca na ňu vznikla slovenská skladba od skupiny Desmod s názvom PlayStation 2. "Chceš ho na Vianoce, ale nebude PlayStation 2. Netflix raz vydali disk, ktorý umožňoval hráčom streamovať video na ich PS2. Vyšiel iba na brazilských územiach a v roku 2012 bol zrušený. Keď sa bavíme o Brazílii, v Brazílii sa PlayStation 2 prvýkrát oficiálne objavil až v roku 2009 za vysokú cenu $461. Tento oneskorený príchod mal niekoľko dôvodov. V Brazílii platí 60% na dovoz na daň, čo spôsobilo, že PlayStation 2 bol predmetom šedého trhu a doviezli ho z Paraguaja bez platenia akejkoľvek daň.
zbrane. Okrem toho sa v Brazílii pirátstvo stalo bežným a nečipnutá a nejailbreaknutá verzia PlayStation 2 sa považuje za zberateľský kúsok. Sony plánovali spustiť ich vlastnú hudobnú streamovaciu službu, ale tento plán bol zrušený. V roku 2000 sa rozšírili fámy o tom, že teroristi, vrátane prezidenta Iraku v tom čase, Saddama Husajna, tajne skladovali približne 4000 konzol PlayStation 2. Podľa povesti Hussein a jeho armáda plánovali nejakým spôsobom spojiť konzoly do hrubého superpočítača schopného pokročilých vojenských aplikácií. Presnú metódu, ktorou by sa tento cieľ dosiahol, zastancovia konšpiračnej teórie nikdy neuviedli. Ako sa dalo očakávať, príbeh sa ukázal ako nepravdivý. PlayStation 2 mal svoje problémy. Prvé modely trpeli disk grid errormi a v niektorých prípadoch poškodili disky aj uložené hry v pamäťovej karte. Sony boli za tieto problémy zažalovaní a hráči mali nárok na šek na $25, bezplatnú hru na PlayStation 2 zo špecifického zoznamu alebo bezplatnú opravu alebo výmenu za zníženú cenu postihnutého systému. Zástupca spoločnosti Sony potvrdil vyrovnanie pre GameSpot, ale trval na tom, že v žiadnom prípade nejde o priznanie viny. Hoď sme presvedčení, že s týmito modelmi nie je žiadny problém a že by sme vyhrali, keby sme tento prípad obhajovali súdnou cestou. Dohodli sme sa na urovnaní týchto súdnych sporov, aby sme sa vyhli mimoriadne vysokým nákladom na ťažkopádne hromadné súdne spory. V roku 2002 dopyt pre pamäťové karty prestrelil ponuku, pretože Sony včas neobnovili licencie s výrobcami pamäťových kariet tretích stran. Toto obdobie hráči nazvali Veľký hladomor pamäťových kariet. Sony ponúkali oficiálny Linux kit pre PlayStation 2, ktorý umožňoval vytvoriť z konzoly funkčný počítač. Súprava obsahovala operačný systém, 40 GB harddisk, internetový kabel, myš a klavesnicu. PlayStation 2 mala mať možnosť aktualizácie firmwareu pomocou updateovacích diskov distribuovaných spoločnosťou Sony. Bol iba vytvorený jeden takýto update disk, ale neskôr bol celý plán zrušený, pretože PlayStation 2 chýbala interná pamäť. To znamenalo, že keď bola pamäťová karta odstranená z konzoly, PlayStation 2 sa vrátila k svojej pôvodnej verzii. PlayStation 2 mal aj niekoľko periférií, ako napríklad iToy. Doktor Richard Marx dostal nápad na iToy v roku 1999, potom čo bol ohromený technickým demom PlayStation 2. So what you have to do is you have to hold the ball in the very center and push the X button, you'll see the circle, and you want to fill your colored object up inside the circle there, and then let go. And now it's going to track that colored object. So when I twiddle my fingers over the object, it kind of activates it. That's the activation of the magic. And then when I draw a shape with it, one of the PlayStation symbols, that's going to recognize the gesture of what spell I want it to cast. So if I do a circle, that's the fire spells. So then I can cast the magic fireball spell. iToy môže byť použitá aj ako webkamera na počítači pomocou správnych ovládačov. iToy Cameo bol software, ktorý vám umožňoval naskenovať vašu tvár do hier, ktoré podporovali túto funkciu. Jedna z najzaujímavejších periférií bola Onimusha 3 Katana ovládač pre PlayStation 2. Bol to bezdrôtový pohybový ovládač na hru Onimusha 3 a na rukove ti obsahol všetky PlayStation 2 tlačidla. A PlayStation 1 mal dokonca prednú kompatibilitu s PlayStation 2 ovládačom. Stačilo zapojiť DualShock 2 do PlayStation 1 a ovládač bol plne funkčný. Thank you.
PlayStation 2 mal mnoho rôznych modelov a medzi najvzácnejšie patria konzoly Automotive Edition. Tieto boli vyrobené po prekročení 20 miliónov celosvetovo predaných kusov. Sú dostupné v 5 farbách, pričom na každú farbu sa vyrobilo iba 2000 kusov, čo ich robí veľmi vzácnymi. Tieto farby sú Light Yellow, Metallic Silver, Snow White, Super Red a Astro Blue. Dôvodom, prečo sa táto edícia volá Automotive Edition, je, že Ken Kutaragi je automobilový nadšenec a farby boli vybraté podľa jeho obľúbených aut z jeho zbierky, ako sú napríklad BMW a Mercedes. Keď PlayStation 2 prekročil hranicu 50 miliónov predaných kusov, Sony vydali limitované PlayStation 2 v troch nových farbách. Satin Silver, Aqua Blue a Sakura Pink. A v Japonsku vyšla limitovaná zlatá Gundam PlayStation 2. Neskôr vyšli ďalšie farebné edície ako napríklad Ocean Blue, Midnight Blue, Pearl White a Zen Black. V roku 2003 Sony vydali konzolu PSX v Japonsku. PSX bolo hybridné zariadenie, ktoré kombinovalo konzolu PlayStation 2 s digitálnym videokordérom, DVR a DVD prehrávačom. PSX malo schopnosť hrať PlayStation 1 a PlayStation 2 hry, nahrávať televízne programy a prehrávať DVD. Bol to prvý produkt od Sony, ktorý používal cross-media bar, ktorý sme neskôr videli na PSP a PS3. Nezískal však takú popularitu, ako Sony dúfali, hlavne kvôli vysokej cene 79 800 jenov, čo je 488 eur a bol zrušený v roku 2005. Slim verzia PlayStation 2 mala 5 rôznych edícií, ako napríklad Ceramic White, ku ktorej bol pribalený SingStar, čierna Final Fantasy 12 Limited Edition konzola, rúžová PlayStation 2 Slim, ktorá je najdrahšia zo všetkých týchto Slim verzií, Satin Silver, túto PlayStation 2 som vlastnil ja, a Cinnabar Red, trochu slabšia červená oproti Super Red edícii. V roku 2010 Sony vydali Sony Bravia PlayStation 2 televíziu. Táto PlayStation 2 je najdrahšia a najvzácnejšia zo všetkých a bola vydaná iba v Európe. Televízor mal 22 palcovú LCD obrazovku s rozlíšením 720p, ktorá poskytovala slušný zážitok zo sledovania televízie a hrania hier. Hoci podporoval obsah vo vysokom rozlíšení, neponúkal rozlíšenie Full HD. Najprv musíš zadať svoje meno. Ty máš aké? No. Ja? No. Ja mám Ultra Super F. Oh, Ultra Super F. F. Ako František. To by to bol povedal. Vidíš to. No tak ja dám, počkaj, Lokomotív GT. Na PlayStation 2 vyšli ikonické hry, ktorých vplyv na herný priemysel je cítiť dodnes. Grand Theft Auto 3 od Rockstar Games je prvá GTA hra v 3D prostredí. GTA 3 malo hlboký vplyv na sériu GTA. Po svojom prvom vydaní bola hra považovaná za revolučné majstrovské dielo, hlavne preto, že predbehla dobu a spôsobila revolúciu v žánri otvoreného sveta. GTA 3 sa stalo 6. najpredávanejšou hrou s 8 300 000 celosvetovo predaných kusov. Final Fantasy 10 od Square Enix je milovaná fanúšikmi Final Fantasy kvôli jej príbehu a obrovskému skoku v grafike z PlayStation 1. Hra nebola náročná, takže ľudí to pohltilo a bolo ľahké progresovať bez toho, aby ste museli traviť príliš veľa času grindením. Preto skončilo na 5. mieste s 8 500 000 predaných kusov. Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty sa považuje za Kojimu masterpiece. Hra má komplexný narratív a úžasný storytelling, inovatívne gameplay funkcie, filmovú prezentáciu a ukázala silu Emotion Engineu, kde v porovnaní oproti iným platformám vyzerala a fungovala lepšie. Stala sa 7. najpredávanejšou hrou pre PlayStation 2 so 7 030 000 predaných kusov. Silent Hill je považovaná za jednu z najobľúbenejších hier fanúšikov Silent Hill, pretože má osobnejší príbeh, komplikovanú atmosféru, dobre definované postavy, najväčší objem bizarných predmetov, hadaniek a skúmanie zo všetkých Silent Hill hier, perfektný soundtrack a zvukový design. Gran Turismo 3 A-Spec od Polyphony Digital bol obrovský skok od Gran Turismo 2 na PlayStation 1. Hra ukázala silu Emotion Engineu a venovala pozornosť detailom aut, tratí a prostredí. Ponúkala realistický cyklus dňa a noci, dynamické efekty počasia a veľký zoznam aut a tratí. Stala sa 2. najpredávanejšou hrou na PlayStation 2 so 14 890 000 predaných kusov. Jak and Dexter The Precursor Legacy od Naughty Dog je platformová open world hra. Bola revolučná, pretože to bola prvá hra, ktorá obsahovala
obsahovala cyklus dňa a noci v otvorenom svete a okrem prvotného načítania do hry bola prvá open world hra, ktorá neobsahovala žiadne načítacie obrazovky. Hra má skvelý level design a každá zóna je detailná a plná života a má vlastnú atmosféru. Má dynamický soundtrack a zvukové efekty, ktoré vylepšujú celkovú atmosféru, dobre nadizajnované postavy a vtipný dialog. V roku 2002 vyšlo Grand Theft Auto Vice City. Pôvodne bola plánovaná ako expanzia pre GTA 3, ale neskôr sa stala plnohodnotnou hrou. Hra je zasadená do fiktívnej verzie Miami roku 1986, ktorá zahŕňa živú a očarujúcu atmosféru tejto éry. Nostalgická príťažlivosť 80-tych rokov v kombinácii s ikonickou modou, hudbou a kultúrnou dobou tej doby u hráčov rezonovala. Hra má vynikajúci soundtrack so širokou škálou hudby z 80-tych rokov, vrátane hitov od populárnych umelcov ako napríklad Michael Jackson. Dubbing je vynimočný s vysokoprofilovými hercami ako je Ray Liotta, ktorý nadaboval hlavnú postavu Tommyho Vercettiho. GTA Vice City sa stalo štvrtou najpredávanejšou hrou na PlayStation 2 z 10 500 000 predaných kusov. Ratchet & Clank od Insomniac Games predstavil inovatívne herné prvky, ktoré kombinujú platformovanie, strieľanie a elementy akčnej adventúry. Hra mala kreatívny a rozmanitý arsenál zbraní, putavý a vtipný dej, vizuálne ohromujúce a rozmanité prostredia, od futuristických miest až po cudzie planety. Živú a farebnú grafiku, upgrade systém na zbrania a schopnosti a nezabudnutelné postavy. Sly Cooper od Sucker Punch Productions mal unikátny cel-shaded art style, dobre spracovaný príbeh, kombinoval stealth prvky s platformingom, mal inovatívne a rozmanité herné mechanizmy a bol plný humoru a osobnosti. Mafia od Illusion Softworks predstavovala silný príbeh odohrávajúcim sa vo fiktívnom meste Lost Haven v 30. rokoch 20. storočia. Mesto je plné chodcov, dopravy a rôznych aktivít. Hra poskytla náročný zážitok, najmä pokiaľ ide o realistickú mechaniku jazdy a bojové situácie. Spider-Man The Movie Game od Treyarchu z roku 2002 vyzerá ako väčšia a lepšia verzia predchádzajúcich PlayStation 1 Spider-Man hier. Hra ponúkala aj záporaku z komiksov, z ktorých každý mal jedinečné schopnosti. Spider-Manov bojový systém nebol obmedzený len na údery a kopy. Hra obsahovala kreatívne pavúčinové útoky. Ako hráči postupovali hrou, mohli odobknúť nové schopnosti a vylepšenia pre Spider-Mana. SOCOM US Navy SEALS bola jedným z priekopníkov v zavádzaní online multiplayeru na konzolách. Umožnil hráčov spolupracovať ako tým a komunikovať prostredníctvom hlasového chatu s príslušenstvom SOCOM headsetu. Multiplayer bol veľkým lákadlom a prispel k dlhodobej popularite hry. Harry Potter and the Chamber of Secrets od EA Games verne adaptoval dej druhej knihy a filmu a umožnil hráčom zažiť udalosti interaktívnym a polucujúcim spôsobom. Hra zachytila magickú atmosféru vesmíru Harryho Pottera. Hráči mohli preskúmať rôzne oblasti v Rockforte a okolitom čarodejníckom svete. Ako hráči postupovali hrou, mohli odobknúť nové kúzla a schopnosti, ktoré odrážali Harryho postup ako čarodejníka. V roku 2003 sme videli pokračovania ako Jak 2. Jak 2 od Naughty Dog má temnejší a zrelší tón v porovnaní s jeho predchodcom. Hra sa hlbšie zaoberala osobnosťami, vzťahmi a motiváciami postav. Predstavila štruktúru otvoreného sveta, ktorá hráčom umožňuje voľne objavovať mesto Haven City. Zavedenie hover vozidiel dodalo hrateľnosti nový rozmer. Bojový systém bol vylepšený a zahŕňal širokú škálu zbraní a schopností pre Jacka. Hráči mohli prepínať medzi rôznymi zbraňovými modmi a strategicky využívať útoky na blízko a nové Dark Jack schopnosti. Ratchet & Clank 2 mal vylepšené ovládanie, hlavne ostreľovanie a mierenie. Vylepšený upgrade systém na zbranie aj život hráča. Hra bola chválená za príbeh, level design, soundtrack a celkové je označovaná ako perfektné pokračovanie. Simpsons Hit & Run je ikonická hra. Je to jeden z prvých úspešných GTA klonov. Ak si bol malý a rodičia ti nedovolili GTA, tak si určite hral túto hru. Hra úspešne zachytila humor, štýl a ducha seriálu Simpsonovci. Hráči mohli prepínať medzi rôznymi postavami, z ktorých každá má svoje vlastné jedinečné schopnosti a misie. Áno, niekoľko rokov pred GTA 5-kou Simpsonovci to opäť dokázali a predpovedali budúcnosť. Need for Speed Underground znamenal pre sériu významný odklon tým, že sa zameral na pouličné preteky a tunerskú kultúru. Hra prinášal rozsiahly a podrobný systém úprav aut, husté mestské prostredie a atmosféru nočných pouličných pretekov. Hlavný príbehový režim vedie hráčov cez sériu udalostí a víziev, kde súťažia o titul najlepších pouličných pretekárov. Okrem toho hra ponúka rôznorodé pretekárske režimy, ako sú okruhové preteky, drag race, driftové podujatia a ďalšie. Soundtrack spája rôzne žánre ako je hip-hop, rock, metal a elektronická hudba,
čo pridáva do hry vysokú energiu a nezabudnutelnú atmosféru. Lord of the Rings Return of the King poskytovala kooperatívny režim pre viacerých hráčov, umožňujúc priateľom spojiť sa a hrať spolu. Epické súboje v hre ako súboj o Minas Tirith a Polia Pelennor ponúkali vzrušujúci zážitok spôsobivou grafikou, ktorá zachytávala vizuálnu veľkoleposť filmu. Systém súbojov bol intuitívny, umožňujúc hráčom vykonávať silné útoky, kombinácie a špeciálne pohyby. Vývoj postav bol podporovaný získavaním skúsenostných bodov, ktoré umožňovali vylepšiť schopnosti a zručnosti postav. Originálny soundtrack z filmu a hlasové herectvo od filmového obsadenia pridávali hre autenticitu. Rok 2004 je jeden z najsilnejších rokov pre PlayStation 2. V tomto roku vyšli hry ako Grand Theft Auto San Andreas. San Andreas malo jeden z najväčších a najrozmanitejších otvorených herných svetov svojej doby, zahŕňajúc tri mesta, vidiecké oblasti a púštnu krajinu. Hra sledovala príbeh postavy Karla Johnsona a ponúkala komplexné misie, ktoré presahovali bežné kriminálne aktivity. Hráči sa mohli zapojiť do lúpeží, vojen gangov, pretekov a ďalších rôznorodých aktivít. San Andreas zaviedlo RPG prvky, umožňujúc hráčom prispôsobiť si vzhľad, zlepšiť schopnosti a upraviť vozidla. Inovatívne funkcie ako plávanie, stravovanie a cvičenie pridali hrateľnosti realizmus a hĺbku. Hra bola plná kultúrnych odkazov, humoru a satíry a obsahovala pestrú škálu rozhlasových staníc s rôznymi hudobnými žánrami. San Andreas predstavilo nezabudnutelné postavy vrátane Big Smokea, Rydera a Officera Tempenyho a posunulo technické limity PlayStation 2 v rozsahu sveta a grafiky. Do dnešného dňa sa považuje za najlepšia a najikonickejšie GTA a preto sa stala najpredávanejšou hrou pre PlayStation 2 so 17 miliónov 330 tisíc predaných kusov. Need for Speed Underground 2 predstavilo hráčom mestské prostredie s otvoreným svetom Bayview, kde mohli slobodne preskúmať rôzne lokality. Hra ponúkala príbehový režim s hlbším dejom než prvý Underground. Svojim energickým soundtrackom zahŕňajúcim hip-hop, rock a elektronickú hudbu, Underground 2 výrazne ovplyvnil popkultúru a posunul trendy pouličného pretekania a tuningu aut. Jeho vplyv na žáner závodných hier a sériu Need for Speed je nepopierateľný a stále je považovaný za jeden z najlepších titulov v tejto sérii, ktorý je milovaný fanúšikmi. Metal Gear Solid 3 Snake Eater je považovaný za najlepší diel série vďaka svojmu spletitému príbehu a dobre vypracovaným postavám, najmä hlavnému hrdinovi Big Bossovi, ktorý priniesol hĺbku celkovému zážitku. Hra môže stať samostatne bez potreby hrať iné diely série, aby ste pochopili príbehu. Pokračujúc s tradícií filmového rozprávania série, Metal Gear Solid 3 ponúkal vysoko kvalitné cutsceny, skvelý dubbing a hudobnú atmosféru. Nezabudnutelné súboje s bossmi boli náročné a každý z nich mal jedinečný súbor mechanik a strategií. Sly 2 mal príbeh súvisiaci s lúpežou, rozšírené hrateľné postavy, hlboké rozprávanie a predstavil hráčom prostredie otvoreného sveta na preskúmanie. Hra si udržala vtipnú a očarujúcu atmosféru série a zaviedla systém vylepšení gadžetov. Ratchet & Clank 3 mal zaujímavý a vtipný príbeh, pokračoval v sérii so svojím charakteristickým mixom herných zážitkov. Priniesol aj online multiplayer a zdokonalený bojový systém. Burnout 3 priniesol do sveta pretekov agresívnejší a intenzívnejší štýl. Nová mechanika Takedown umožňovala hráčom vyháňať superov v strate, spôsobovať nehody a získavať body. Hra bola známa aj pre svoju realistickú fyziku nárazov a dramatické pady, čo dodalo hrateľnosti vysokú úroveň napätia a vzrušenia. Aj keď hra Crash Twin Sanity trpí bugmi a je nedokončená, tak hra zmenila tradičnú lineárnu štruktúru predchádzajúcich hier Crash Bandicoot a priniesla viac prvkov otvoreného sveta. Novým prvkom bola spolupráca medzi Crashom a jeho úhlavným nepriateľom doktorom Neo Cortexom. Dynamické uhly kamery pridávali filmový pocit do hry a Twin Sanity je zapamätateľný pre svoj unikátny prístup a príspevok k sérii Crash Bandicoot. Spider-Man 2 od Treyarchu sa do dnešného dňa považuje za najlepšiu Spider-Man hru hlavne kvôli jeho realistickej web-swinging mechanike založenej na fyzike. Hra mala interaktívne mesto, v ktorom hráči mohli web-swingovať, liesť po stenách a objavovať rôzne ikonické miesta. Mesto bolo živé aktivitami, náhodnými udalosťami, skrytými zberateľskými predmetmi a obsahovalo cyklus dňa a noci. Hra implementovala bojový systém, ktorý umožňoval hráčom bezproblémový prechod z web-swingu do boja. Keď hráči plnili misie a výzvy, získavali skúsenostné body na zlepšenie schopnosti Spider-Mana a odomknutie nových pohybov. Spider-Man 2 zostáva klasikou a často sa považuje za jednu z najlepších superhrdinských hier, aké boli kedy vyrobené. Jeho vplyv možno vidieť v nasledujúcich Spider-Man
Spider-Man hrách a ďalších tituloch o superhrdinoch v otvorenom svete. Star Wars Battlefront poskytoval autentickú Star Wars skúsenosť s ikonickými súbojmi a lokáciami Star Wars vesmíru. Hra umožňovala hráčom vybrať si z viacerých frakcií, zaviedla charakteristické klasy vojakov, z ktorých každá mal svoje vlastné schopnosti a vybavenie, a obsahovala ikonické postavy hrdinov z vesmíru Star Wars, ako sú Luke Skywalker, Darth Vader, Han Solo a Boba Fett. V hre Jak 3 sa objavili nové modifikácie Morph Gun, ktoré rozšírili možnosti boja. Navyše k transformácii Dark Jacka, ktorá bola predstavená v predchádzajúcom dieli, sa teraz predstavil aj Light Jack ako protiváha k temným schopnostiam. Hra tiež obsahovala vylepšené segmenty súbojov s vozidlami. Kritici aj hráči ocenili hru pre jej vylepšenia, príbehový vývoj a celkovú kvalitu. Gran Turismo 4 bol chválený za svoj obrovský skok v grafike oproti svojmu predchodcovi. Ponúka rozsiahlu kolekciu aut z rôznych období a zahrňuje rôznorodé podujatia, rátane pretekol od 2CV po sezónu F1. Kariérny režim dodáva pocit postupu a audiovizuálne prvky, ktoré boli vo svojej dobe ohromujúce, si zachovávajú svoju prítomnosť aj dnes. Celkové Gran Turismo 4 vynikajúcou hrou a fanúšikovia ju považujú za najlepšiu zo série. Red Dead Revolver je prvá hra v sérii Red Dead od Rockstar Games. Red Dead Revolver ponúka jedinečné prostredie, pútavý príbeh s nezabudnutelnými postavami, vrátane hlavného hrdinu Red Harlova a kombinuje rôzne herné mechanizmy, ako je streľba z pohľadu tretej osoby, duely, jazda na koni a scenické akčné sekvencie. Hra zaujala hráčov jedinečnými duelmi, rôznorodým arsenálom zbraní a atmosférickým soundtrackom. Pre mnohých hráčov má Red Dead Revolver nostalgickú hodnotu ako klasická westernová hra, ktorá pomohla formovať žáner. V roku 2005 vyšli hry ako Ultimate Spider-Man. Hra má unikátny cel-shaded art style, ktorý sa podobal na vizuálnu estetiku komiksovej série Ultimate Spider-Man. Hráči mali možnosť ovládať Spider-Mana aj Venoma. Každá postava má svoje vlastné schopnosti a herné mechaniky. Príbeh hry a cutsceny boli prezentované v štýle komiksových panelov, čím sa zlepšilo prepojenie s jej zdrojovým materiálom. Ultimate Spider-Man je často spomínaný ako výnimočný titul v sérii Spider-Man hier. Tekken 5 priniesol rozmanitý a rozsiahlý zoznam postav, vrátane starých obľúbených a nových bojovníkov. Hra excelovala v pôsobivej grafike a interaktívnych stageoch, kde prostredie nebolo len kulisa, ale reagovalo na bojové akcie. Hra sa sústredila na vyváženie postav a ich movesetov, pričom pokračovala v zložitom príbehu rodiny Mishima a filmovej prezentácii. Nový rage systém umožňoval hráčom vykonávať silné útoky, keď mal ich bojovník málo HP. Tekken 5 sa stala najvyššie hodnotenou hrou v sérii Tekken. Hi, I'm Josie Marin and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly. And wear your seatbelt. Need for Speed Most Wanted je považovaná za ikonickú závodnú hru s prostredím otvoreného sveta v meste Rockport. Vyniká intenzívnym policajným prenasledovaním a sofistikovaným policajným AI systémom, ktorý reaguje na akcie hráčov. Hráči sa musia vypracovať na blacklist, zoznam 15 najznámejších pretekárov v meste, aby sa stretli s hlavným antagonistom Razorom. Hra začlenila príbeh s postavami a dejom, čo dodalo motiváciu a hĺbku zážitku. Soundtrack s rockom, hiphopom a elektronickou hudbou prispel k energickej atmosfére. S kombináciou otvoreného sveta, policajných prenasledovaní a rôznych víziev ponúka hra hodnotný zážitok, ktorý hráči môžu pociťovať dlho po dokončení hlavného príbehu. Need for Speed Most Wanted mal významný vplyv na žáner závodných hier a často sa uvádza ako jeden z najlepších dielov v sérii Need for Speed. Som 100% presvedčený, že ľudia, ktorí vyrastali na tejto hre, videli BMW M3, povedali si, že také bude mať, keď budem veľký. A toto je dôvod, prečo BMW šoféry nepoužívajú smerovky. Resident Evil 4 je všeobecne považovaný za jeden z najvplyvnejších a kritikmi oceňovaných dielov v žánri survival horror. Hra predstavila revolúciu v sérii tým, že sa odklonila od pevných uhlov kamery a tankových ovládaní, ktoré boli charakteristické pre predchádzajúce hry. S novou kamerou z pohľadu tretej osoby cez rameno hráčom poskytla väčšiu kontrolu a bezprostrednosť v boji. Bojový systém sa stal dynamickým a intenzívnym, umožňujúc hráčom mieriť a strieľať v reálnom čase, pričom nepriatelia boli agresívnejší a inteligentnejší. Resident Evil 4 si udržal napätý a atmosférický tón počas celej hry. Pútavý príbeh spolu s dobre vypracovanými postavami pridal hĺbku a angažovanosť k celkovému zážitku. Napriek zdôrazňovaniu akcie si hra udržala prvky riešenia hádaniek a prieskumu. Resident Evil 4 mal hlboký vplyv na herný priemysel a výrazne ovplyvnil dizajn nasledujúcich akčných a survival hororových hier. God of War mal zaujímavý príbeh inšpirovaný
greckou mytológiou. Priniesol nový štýl akčnej adventúry, ktorý spojil rýchly boj so zaujímavými hádankami a platformovými prvkami. Jeho bojový systém získal uznanie pre hĺbku a brutalitu. Hra sa vyznačovala filmovým prístupom, využívala pevné uhly kamery a rozsiahle zábery, čo pridávalo filmovú kvalitu. God of War taktiež posunul grafické možnosti PlayStation 2 na ich hranice. Ratchet Gladiator predstavil temnejší a zrelejší príbeh, kde sa Ratchet musel zúčastniť smrteľnej reality show. V porovnaní s predchádzajúcimi dielmi série sa hra viac zameriavala na boj a akciu. Zahrňovala arény v štýle gladiátorov, kde hráči čelili výzvam v podobe vln nepriateľov a náročných bosov. Hra tiež priniesla kooperatívny režim pre viacerých hráčov, ktorý umožňoval spoluprácu s priateľmi pri riešení výziev. Zaviedla tiež systém prispôsobenia zbraní. Ratchet Gladiator reprezentoval odchýlku od tradičného vzoru Ratchet & Clank a fanúšikovia si vážili ochotu hry experimentovať a priniesť niečo nové do už známej frančízy. Battlefield 2 Modern Combat priniesol rozsiahle súboje z PC verzie na konzoli, umožňujúc až 24 hráčom zúčastniť sa online multiplayerových zápasov, čo bolo vtedy v konzolových hrách významným úspechom. Hra predstavila inovačnú funkciu Hot Swap, ktorá hráčom umožňovala prepínať medzi vojakmi počas jedného života. Okrem toho obsahovala kampaň pre jedného hráča s príbehom rozprávaným z rôznych perspektív, čo hráčom umožňovalo zažiť konflikt z rôznych uhlov pohľadu. Aj keď existovali určité rozdiely oproti PC verzii, hra si získala pozitívne recenzie od kritikov a hráčov. Jej adaptácia vzoru Battlefield pre konzolovú platformu bola vrelo prijatá a hra bola chválená pre svoj pútavý multiplayerový zážitok. V roku 2006 sme videli hry ako Need for Speed Carbon. Need for Speed Carbon bolo jednou z výnimočných vlastností zavedenie pretekov v kanione. Tieto preteky sa odohrávali na kľukatých horských cestách, vyžadujúc od hráčov vyváženie rýchlosti a prestosti pri prechádzaní náročným terénom. Okrem toho hra obsahovala špeciálne driftové podujatia, ktoré využívali popularitu drift kultúry na pretekárskej scéne. Celkový zážitok bol doplnený filmovým a pútavým príbehom, ktorý nadväzoval na udalosti z predchádzajúceho dielu Need for Speed Most Wanted. Tomb Raider Legend označoval návrat Lara Croft s pútavým a dobre prepracovaným príbehom a využitím technologického pokroku tej doby. Hra predviedla vylepšenú grafiku a animácie. S novými pohybovými a ovládacími prvkami umožňovala plynulejšie a pohotovejšie hranie. Implementovala realistickú fyziku, čo zvýšilo vierohodnosť Larinných pohybov a interakcií s prostredím. Bojový systém bol vylepšený, poskytujúc intuitívnejší a uspokojivý zážitok. Black na PlayStation 2 získal pochvalu za výnimočnú grafiku, ktorá posúvala hardware až na jeho hranice. Jeho rozsiahla zničiteľnosť prostredí bola jednou z výnimočných vlastností. S dôrazom na realizmus strelných zbraní, hra ponúkla intenzívne a akčné prestrelky. Kombinácia realistických zvukových efektov, citlivého ovládania a dynamického nepriateľského AI vytvorila adrenalinový herný zážitok. Minimalistický heads-up display prispel k pohľcujúcejšiemu zážitku. To bolo len pár skvelých hier vydaných na túto konzolu do roku 2006, kedy vyšla ďalšia generácia herných konzol. Celkovo bolo vyvinutých 4218 hier pre PlayStation 2. Posledné hry pre PlayStation 2 boli Pro Evolution Soccer 2014 a FIFA 2014, ktorá je dostupná na troch generáciách herných konzol a oboch PlayStation handheldov. Výroba PlayStation 2 sa skončila v roku 2013 po viac ako 12 rokoch výroby, čo je jedna z najdlhších životností medzi všetkými videohernými konzolami. Avšak to nebol úplný koniec, pretože Sony poskytovali opravy systému až do 7. septembra 2018. Celkovo sa predalo 1,5 miliardy hier pre túto konzolu. Od nahrávania tohto videa PlayStation 2 sa stále drží na prvom mieste ako najpredávanejšia konzola na svete so 155 miliónov predaných kusov. Aj keď Sony zdominovalo 6. generáciu konzol, v 7. generácii skoro zabili svoju značku. Ak chceš vidieť, ako vznikol PlayStation 3 a jeho ťažký súboj proti Xboxu, klikni na video na obrazovke.